bolo štartované. Dámy páni, hodové preteky okolo Žarnovice boli odštartované. Rovnako ako pred rokom v prvom ročníku, aj tento rok sa v sobotu v Žarnovici postavilo na štart vyše 200 bežcov. Prišli zo všetkých kútov Slovenska aj zahraničia. Veľmi sa mi to páči, že sa nájdu takí ľudia, čo to organizujú pre takýto športový rozvoj. A my hľadáme, my sme z Beskyd z Ostravy, tam niekde z Ostravska, hľadáme nové terény s mojí přítelkyní. Takže jdeme to aj vyskúšať. No, lebo vedľa máme chalupu v Hodruši a rada behávam a chcem reprezentovať trošku svoj klub Maratón Banská Bystrica. A teším sa na to. A ešte som to nebežala ako minulý rok, ale chcem si to užiť a uvidíme, aký bude výsledok. No. Aj tento rok bola súťaž rozdelená hneď do niekoľkých kategórií. Diváci videli až 5 štartov. Beh profesionálov na 9,4 km so 153 pretekármi, potom kratšiu 2-kilometrovú trať a detské behy 100 metrov a 2 na 550 metrov. Až na malé vylepšenia súťaž kopírovala princípy minulého ročníka. Teraz sme nechali tú istú, pretože tá tradícia, ktorá sa začne, tak je dobre, keď si tí bežci môžu porovnávať časy a mali sme tu takú novinku, že traťový rekord, prekonanie traťového rekordu bolo odmenené sumou 100 eur a ten rekord trate padol aj u mužov, aj u žien, napriek tomu, že je veľmi, veľmi horúco a ešte bola pridaná aj tá otočka okolo Ostrovčeka, takže to bola taká novinka, ináč tá trať bola tá istá. Trošku sa zmenilo, že už neposlní Žarnovici a z Klaku sa to ťažšie organizuje. Ďalšia zmena, že som už farár, predtým som bol kaplán, to je tiež ako dosť veľký rozdiel, ako čo sa týka časového manažmentu. A ďalšou významnou zmenou bola profesionálna časomiera, kde každý pretekár dostal čip. No napriek dobrej organizácii, niektorí bežci tento rok aj poblúdili. V prvom rade musím pochváliť organizáciu, je to jedna z top zorganizovaných pretekov. Stalo sa mi len to, že som ostal na trati sám a zabočil som popri potôčku doľava. Keď som zbadal, že to asi nebude to, lebo som nikde nevidel šípky, tak som sa vrátil a poza ten potôčik som sa vrátil, aj keď nejak amatérsky cez pásku druhýkrát. A potom pri predbiehaní tromi pretekármi títo moji súperi ma upozornili, že nech idem za nimi. Tak až na tretí krát som na 8,5 km trafil. Asi na 7 km som si myslel, že jeden super predo mnou má bežať ďalej, ale on si to vlastne rozmyslel. Ja som bežal po ňom a tým sme sa oklamali, keďže ja som mal ísť ešte hore do hôr si zabehnúť do tých kopcov. No a tak sme sa oklamali a už som nemal chuť ďalej pokračovať potom. Organizátor, ktorý tam bol v takom nižšom veku, ktorý ako nebolo v jeho také osobnostnej výbave dospelého človeka niekam zavracať, okríkať ho, že predsa to 13-14 ročné dieťa má voči tomu dospelému rešpekt, tak on jednoducho po ňom ako nevykrikoval. Že, takže toto, no. Problémom bolo tento rok aj veľké teplo a hlavne chýbajúca voda v cieli. Ale inak nie čo organizátorom vyčítať a hlavne keď sa nejedná o komerčnú akciu, ale o benefičnú. Výťažok z tohto ročníka ide na letný detský tábor. Tak výťažok z tohto podujatia sa použije na detský letný tábor, na to, aby sme mohli zobrať sociálne slabšie deti do tábora, aby sme mohli pomôcť deťom alebo rodinám, ktoré sú viacpočetné, aby ich deti mali zľavu, keď ide jedno dieťa, tak zaplatí nejakú čiastku a to už to ďalšie, už tú menšiu čiastku. Takže hlavne na toto pokrytie týchto vecí. Vyše 60 diplomov rozdali v sobotu organizátori víťazom. No a absolútnym víťazom aj s prekonaním časového rekordu trate sa stal Šimon Vahland z Bratislavy. Cítim sa veľmi dobre, aj keď som vyčerpaný, lebo počasie bolo veľmi horúce a trať bola hore dole a ten záver bol strašne ťažký, ale tak som rád, že som vyhral. Že sa mi podarilo vylepšiť traťový rekord, to ma teší veľmi, lebo je pekná odmena zaň. Takže pretek hodnotím dobre. No a na záver smerovala naša tradičná otázka organizátorovi na budúci ročník. Tento rok už ale boli vyjadrenia o čosi opatrnejšie. Sa hovorí, že nie je dobre zahorúca s horúcou vyhlou šiť, no aj by som sa dal nahovoriť. No, ja som taký, že sa dám nahovoriť, ale závisí od mesta, závisí ako sa k tomu postaví mesto. V prípade záujmu a vôle mesta, tak záujem farského úradu je, už teraz mi Peťo Hudec, farár, povedal, že asi by si to už aj on tak viac zobral pod patronát, takže je to možné.